Bioochranu riešime často a veľmi radi, v podstate je to už nevyhnutnosť, tak tomu bude aj teraz. Alebo teraz máte možnosť spraviť niečo preto, aby vám stromy nedecimovali škodci, ako sú hálkovce, vlnovníky alebo roztoče, ktoré sajú rastlinné šťavy a hrozí riziko, že zavedú do stromu infekciu. Pomocou takýchto plstí, ktorých sú práve roztoče, ktoré umiestnime na konáre stromov a tie na jar začnú byť aktívne. Áno, na nejaký taký ten stredne silný konárik, ideálne v tej nižšej časti koruny, tak toto umiestnime celkom jednoducho, necháme to tam len jednu sezónu, na záver sezóny to môžeme odstrániť. V predjari odtiaľ začnú vyliezať dravé roztoče Typhlodomus spiri, ktoré začnú aktívne vyhľadávať všetkých škodcov a neustanú, kým nenájdu toho posledného. Vyzabíjajú a vybijú všetko do posledného. Na koniec sezóny môžete plste odstrániť, pretože tam sa tie dravé roztoče nevracajú, oni prezimujú v nižších častiach stromu a na jar opäť plste doplniť, aby ten boj s týmto škodcom bol oveľa intenzívnejší. Skúste to aj vy sami a uvidíte, aký výsledok dosiahnete. Tento spôsob vrelo odporúčame a ďakujeme spoločnosti Biokont, Že môžeme takto nechemicky bojovať so škodcami v našich záhradách.